Posolstvo tichého srdca. Hlas tvojho srdca, milovaná duša. Tvoje srdce hovorí o spojení, ktoré je silné, možno až elektrizujúce. Nie je to obyčajná láska, je to zrkadlo duše, ktoré ti ukazuje tvoju vlastnú silu aj zraniteľnosť. No teraz prichádza blesk uvedomenia, niečo sa v tebe mení. Možno si uvedomila, že láska nie je o prenasledovaní druhej polovice, ale o zjednotení tvojej vlastnej vnútornej polarity. Tvoje srdce šepká, nerovnováha, ktorú cítiš vonku, sa lieči, keď objímeš svoje vnútorné svetlo aj tieň. Zranenie, ktoré sa chce uzdraviť. Tvoje vnútorné dieťa zažilo situáciu, keď sa niečo stalo náhle, možno strata, nečakaný koniec, rozchod alebo pocit zrady. To nehodné dieťa vnútri sa odvtedy bálo spontánnosti, pretože život sa zdal nepredvídateľný a nebezpečný. Teraz však prichádza čas znovu sa naučiť dôverovať prúdu života. Nie všetky zmeny sú zraneniami, niektoré sú zázrakom v prestrojení. Tvoje vnútorné dieťa hovorí: chcem sa znovu smiať, tancovať, neplánovať a veriť, že som v bezpečí aj v zmenách. Liečivé svetlo. Tvoje anielské vedenie ťa uisťuje, že nie si sama. Každá tvoja slza bola videná. Každá tichá modlitba bola vypočutá. Aj keď si sa cítila odmietnutá alebo nepochopená, dnes ti anjeli šepkajú: nikdy si nebola sama, vždy sme stáli vedľa teba, toto je chvíľa, keď sa tvoje srdce začína zjemňovať. Nie cez vonkajšiu lásku, ale cez pocit bezpečia v neviditeľnom náručí. Fáza liečenia. Nachádzaš sa v období hlbokej transformácie, to, čo bolo ukryté, sa vynára. Škorpión ťa učí pozrieť sa do tmy bez strachu. Tvoj oheň vášne, intuície a pravdy sa prebúdza. Toto je čas, kedy sa z popola starých vzorcov rodí mystická žena, ktorá vie, že jej sila nie je v kontrole, ale v prijatí svojej hĺbky. Záverečné posolstvo. Milovaná, po všetkých búrkach prichádza jemný dotyk milosti. Jednorožec ti hovorí: si milovaná. Láska sa k tebe vracia, pretože si ju v sebe znovu objavila. Priprav sa prijať lásku, možno novú, možno obnovenú, ale hlavne takú, ktorá ťa bude vidieť v tvojej pravde, nie v tvojej maske. Záverečná afirmácia. Ticho môjho srdca je posvätné. V ňom počujem hlas svojej duše. Učím sa milovať seba a tým pozývam späť pravú lásku.